Dobrý deň, dneska si predstavíme takéto hodinky. Remienok je zo silikónu a vnútro je digitálne. Tieto hodinky vám teraz ukážem, ako sa nastavujú a čo všetko ukazujú. Takže po zapnutí hodiniek vám ukazujú bežne čas, dátum, sekundovku. Nastavujú sa tak, že podržíte tlačítko, nastavíte hodiny s bodkou po obede, bez bodky do obeda. Po nastavení hodín podržíte znovu tlačítko, preblikávajú vám sekundovky, nastavíte minúty, znovu podržíte, nastavíte rok, po nastavení roku znovu podržíte, kde nastavíte mesiac a po podržaní deň a to je všetko. Môžete znovu podržať pre vrátenie sa na základný panel alebo proste nechať tak a uloží sa to. Ďalšia vec, tieto hodinky sú univerzálnej veľkosti, spája ich takýto magnetický zámok. Tento magnetický zámok drží veľmi dobre, pevne. Možno sa to zdá na tomto videu, že až tak nie, ale verte mi, že áno, je to spôsobené skôr tým, že hodinky boli skladované trošku horšie a remienok sa ohol na druhú stranu. Skracujú sa veľmi jednoducho. Tento patent takto bokom zosunieme dole. Potom v týchto drážkach skrátime o koľko treba. Odrežeme alebo odstrihneme. Mne osobne sa osvedčilo strihanie. Urobíme to na oboch stranách. Obidve strany sú snímateľné. Postupujeme postupne, aby sa vám nestalo, že to skrátite moc a potom bohužiaľ naspäť sa to už vrátiť nedá. Po skončení nasuniete naspäť zámok a hodinky sú skrátené. To je celý efekt. Ďakujem za pozornosť. Dovidenia.